Emócie. Emócie sú krásne, ale aj zradné. Emócie nás prevádzajú každý jeden deň a hlavne v tých najťažších situáciách nás môžu podržať alebo nás môžu utopiť. Záleží len na tom, ako vieme s emóciami pracovať a ako zvládame aj v tých najťažších situáciách sa spoliehať na to, že vysokými emóciami všetko vyriešime a všetko sa dá do poriadku postupne. Ak chceš vedieť, ako pracovať s emóciami a ako ich zvládať, tak sa prihlás na môj webinár, ktorý bude zadarmo a bude prebiehať v stredu 15. mája o 8 hodine večer.